Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. Ak napríklad stojíte na Rue Descartes, tak tu žil básnik Paul Verlaine. Prejdete sa po Rue Roland a možno stretnete ducha Reného Descartes, ktorý tu žil. Victor Hugo opäť dostáva z popola Notre Dame du Paris. Či už ste na Eiffelovke alebo na Cintoríne Perla 6, počujete spievať Edith Piaf. Čítate ľudskú komédiu od Honoré de Balzaka. Keď sa o svete povie Európa, mnohí si ako jej symbol alebo jeden z viacerých symbolov predstavia mesto, ktorému sa dnes budeme venovať. Mesto príbehov, historických udalostí, dokonalej gastronomie, umenia, módy, ale aj problémov a komplikácií. O Paríži, ktorý sa často prezýva aj mestom lásky, sa dnes porozprávam s kolegom Danom Belanským. Vítaj, Dano. Ďakujem. Som rád, že ťa tu opäť vidím. My sme sa predčasom zhovarali o Francúzsku práve, kde ty si pôsobil v diplomatických službách a Práve Paríž ako hlavné mesto bolo tvojim dočasným domovom až 4 roky, takže si mal dosť času sa s týmto mestom zžiť. Správne a dodnes ho mám veľmi rád. No, to som sa chcel spýtať, či sa tam aj pravidelne vrácieš, alebo či ti chýba, alebo aký ostal váš vzťah. No tak naposledy som s neho odišiel pred tromi dňami, keď <laughs> som opäť teda sprevádzal Tour de France pre gurmánov. No a naozaj hlavným mestom francúzska je Paríž. Paríž má svoju symboliku, je to obrovská ikona. Um, celkovo Francúzsko má nepreberné množstvo lákadiel, niečo, že je prvou turistickou destináciou v svetovom meradle a že v cestovnom ruchu tu pracuje viac ako milión ľudí. Mm. Titul Národná kultúrna pamiatka tu má asi 1400 budov a lokalít. Z nich 22 vlastne tvorí súčasť svetového kultúrneho dedictva UNESCO. Mm. Takže naozaj je na čo sa do Francúzska tešiť. No a Paríž je prvou a vstupnou bránou do tejto krásnej krajiny. Ty mm -hmm. že tieto zájazdy sprevádzaš, ale dokonca ty si ich aj postavil a vymyslel. Ako vyzerajú po tých rokoch, keď ich ideš znova? Zmenilo sa niečo oproti tomu, keď si tieto itineráre dával dokopy? Tak je tomu už štvrťstoročie, keď som s týmto projektom prišiel do cestovnej kancelárie. Naozaj bolo to nielen v minulom storočí, ale vlastne v minulom tisícročí. Samozrejme, bolo to stavané na inú klientelu, vtedy ešte eurokarové zajazdy, chodilo sa autobusmi, stávalo sa pod stanmi, ale som nesmierne rád, že cestovná kancelária Bubo to zdokonalila, doniesla to do úplne iných sfér, do krásneho gurmánstva, ktoré vlastne klienti môžu počas tejto cesty vychutnať. Zajazdy sa skrátili, tým pádom je súhutnejšie a naozaj ľudia počas tých 7-8 dní môžu zažiť a vidieť každý deň úplne odlišný, každý deň v inom regióne a tým pádom vracať sa domov nadšený. Ja verím, že nadšení budú aj poslucháči, pretože o Francúzsku sme sa, ako som spomínal, už rozprávali a ten podkaz je vynikajúci a mne inak navnadil napríklad, aby som si kúpil knižky, ktoré si tam spomínal. Ešte som žiaľ nemal čas sa na ne pozrieť, ale tak si o nich to rozprávalo, že už sú doma v poličke. Veľmi dobre si spomínam na tie tri knižky. <laughs> Áno, je to od Jižího Žáka, trilógia. Prvá sa volá, kdyby nám Pažiš vypráviela. Druhá, co ešte Pažiš nežekla. Áno. No a tretia, co Pažiš zatajila. <laughs> tak vďaka týmto knižkám ja som naozaj spoznal každú ulicu, každý most a dodnes mám zimom riavky, keď si na ne spomeniem. A veľmi často a rád po nich siaham. Teším sa na ne a takisto sa teším aj na dnešné rozprávanie a na to, čo nám o Paríži porozprávaš. Možno na úvod považuješ ty Paríž za najfrancúzskejšie mesto? Tak toto je zaujímavá otázka. Tento týždeň som ju už dostal. <laughs> um, to otázka presne znela, ktoré mesto vo Francúzsku je pre mňa najfrancúzskejšie. Uh, to sa ale veľmi ťažko vyberá. Burlivé Marseille, je ovplyvnené dnes svetom Magrebu, uh, pompezné Nys nice, nesie znaky talianskej a mediteránskej elegancie. Uh -huh. Korunovačné mesto francúzskych králov Remeš, ktoré navštevujeme aj počas zájazdu, je plné študentov. Ruan v Normandii, kde upalili Johanku Zarku, zase nesie črty storočnej vojny a britského vplyvu. Mm -hmm. O Štrasburku, ktoré postavilo viac Prúsko ako Francúzsko, ani nehovoriac. Mm -hmm. Napadá mi rebelské La Rochelle, Mesto, z pera Aleksandra Dumasa o troch mušketieroch, mesto, odkiaľ vyplávali templárske lode s pokladom, o ktorom nikto nevie, kde sa stratil, mesto, ktoré malo vo Francúzsku výnimku a mohlo sa hlásiť k protestantizmu, mm -hmm. alebo trvá z mesto s najväčším prístavom plachetníc v Európe v súčasnosti mesto, ktoré leží neďaleko pevnosti Boyard a v podstate aj na dostrel od najväčšieho stredovekého arzenálu vo Francúzsku v meste Rochefort. Takže e, dlho som rozmýšľal, či by som nepovedal La Rochelle, ale nakoniec ma predsa len myšlienky vždy privedú do Paríža. Žiadny z francúzských regiónov sa od toho druhého neliší tak veľmi ako Paríž od všetkých ostatných. Mm -hmm. Pri dnes už takmer každý druhý Parížan sa v Paríži nenarodil. Ak chcete zažiť Francúzsko, vyberte sa proste do Paríža. Každá akákoľvek dlhá cesta sa začína prvým krokom a už nikdy v živote neskôr nezažijete svoje prvotné sny, nenaplníte svoje prvotné túžby, ak sa nevyberiete na cestu i hneď. Podľa svojho feelingu, podľa svojho pocitu. Ak myslíte, že na cestu do Paríža musíte dozrieť, musíte sa o ňom veľa naučiť, zabudnite na to, nie je to pravda musíte ho proste zažiť na vlastnej obnaženej koži skôr ako dospejete do štády a poznania, aké je toto mesto svojské, ale aj ľudsky komplikované. No a komplikovaná je určite aj jeho história, ktorej sa takisto venujeme počas jeho návštev. Keby si možno mal zo pár takých milníkov najdôležitejších historických spomenúť, ktoré by to boli? Tak určite storočná vojna, pretože vtedy takmer Francúzsko prestalo existovať. Johanka Zarku ho pravdepodobne zachránila, zachránila túto reč, zachránila túto krajinu. Potom tá bola určite francúzska revolúcia. Jedno z najburlivejších období vôbec histórie v Európe vôbec. No a v neposlednom rade obdobie vlády Napoleona, keď chcel zmeniť mapu Európy hmm. a nakoniec sa mu to vypomstilo, nepodarilo. Na našej kurbanskej ceste po Francúzsku navštevujem aj ostrov Lille Dex, kde strávil na posledné tri dni svojho života predtým, ako bol deportovaný na svetú Helenu. Takže bolo to posledné miesto, ktoré z Francúzska ešte videl, no a my samozrejme chodievame aj tam. než si o tých gastronomických zážitkoch a pokladoch povieme, tak sa poďme troška povenovať Parížanom. O Francúzoch všeobecne pánujú rôzne názory, to verím, že aj ty objasníš a vysvetlíš. Ale keď spomínaš, že Paríž je takým regiónom, ktorý sa najviac líši od všetkých ostatných a že každý druhý Parížan sa tam už nenarodil, akí sú Parížania? Je to niečo ako Bratislavčania na Slovensku alebo Pražáci v Čechách, že je tam takéto nejaké podobné vnímanie aj v rámci Francúzska? Určite. Takisto Francúzi považujú Parížanov za takých našich paštikárov. A zase francúzske paštety sú podľa mňa lepšie možno ako tie slovenské. No foie gras, foie gras Čiže určite lepšie byť parížsky paštikár ako bratislavský, nie? To ti dávam za pravdu. Väčšina turistov má o francúzoch a predovšetkým o parížanoch veľmi zlú mienku, ale vo veľkej miere je to aj ich chyba. Ak totiž to neignorujete, ich jazyk a naučíte sa pár slov po francúzsky, vo francúzsku môžete zažiť najkrajšiu dovolenku svojho života. Šarm francúzov ma oslovil v ich ležernej nedbánlivosti a istej miere dešpektu voči pravidlám. Voči pravidlám ako takým, ktoré si sami zvolili, je pre nich charakteristická nedisciplinovanosť voči mm -hmm. spoločenským pravidlám, čo sa vlastne prejavuje aj vo verejnej premávke, nedodržiavaní zákona o priestupkoch a štrajk, mm -hmm. ako dobre všetci viete, národný šport patrí mm. veciam, ktoré cudzinca určite prekvapia, ale schopnosť francúzov žiť pre, pre životné pôžitky, akými sú gastronómia, voľný čas na kultúru, dlhé rady pred umeleckým galériami, raný jogging v parku, káva, croissant alebo ranné noviny, tak toto je príslovečné. No a tak súčasťou bežného života Francúza sú enologické večierky, sám som ich vlastne vo Francúzsku zažil. Aprílový festival Žabich Stiehienok v kúpeľnom meste Vitel, námorný festival vo Ván v Bretonsku, kde si zatancujete s námorníkmi, mhm. alebo septembrový maratón v Medoku, ktorý je údajne najdlhší na svete nie preto, že by mal viac ako 42 km, ale na obšerstvovacích staniciach, ktorých je viac ako 20, je už z diaľky počuť príjemný zvuk, keď sa tá korková zátka oddelí od skleného hrdla flašky a vy viete, že budete nielen utekať, ale aj si to užívať. Áno, spomínam si, ako sa tomto maratóne hovoril. Keď spomínaš to nedodržiavanie zákonov o prístupkoch a podobne, možno aj s tým troška možno súvisia nejaké problémy, ktoré som naznačil na začiatku, že každého asi zaujíma, keď do nejakého mesta cestuje, že ako je tam bezpečno a myslím, že sme stále krajina, kde ľudia ešte aj riešia to, že či tam nebude nebezpečno. A Paríž nemá úplne možno najlepšie meno v rámci nejakých no-go zóna štvrtí a hovorí sa všeličo, ako je prosím ťa realita, keď sa máme baviť aj možno o nejakých temnejších stránkach mesta. Paríž je predovšetkým multikultúrny. Je plný národov a národností, ktoré sú premiešané a absolútne automaticky prichádza k stretom. K stretom nielen spoločenských hodnot, ale aj náboženských presvedčení, určitých pravidel, kultúr. Pravidiel, kultúr. Uh, takže Paríž je veľký kotol, uh, ktorý stále vrie. A treba si naozaj dávať pozor na to, aby každý, kto do Paríža vkročí, mal rešpekt voči tomuto multikulturalizmu, uh -huh. pretože tým sa vyhne naozaj základným problémom v meste. Jasné, to je pochopiteľné. My nech cestujeme kamkoľvek, bubo, tak sa snažíme vždy mať rešpekt pred miestnou kultúrou a zvykmi, takže... Paríž nebude výnimkou. Keď sme ešte pri Parížanoch, mne sa páčilo, ako si ty vôbec o všeobecne o Francúzoch hovoril, akí sú pôžitkári, ako si veľa vecí vychutnávajú, aj keď sú to maličkosti. Možno toto ešte troška približ, akí sú v tomto Parížania. Spomenul som si na jeden svoj zážitok spred naozaj takmer štvrtstoročie. Um, už sa na Rue Mouffetard v 5. parískom obode nedaleko latinskej štvrte stmievalo keď som vošiel do malej patiserie, či je cukrárničky, najsi ešte niečo sladké po večeri. Predo mnou v rade stal taký postarší pán a predavačka sa na neho usmievala. Spýtala sa ho, či si prosí naozaj iba túto tartopom, či je taký jablkový koláč, jeden kúsok, nič výnimočné. Keď odpovedal áno, predavačka vyťahla spod pultu kus tenkého bieleho kartónu a precízne z neho poskladala malú krabičku dávala si pritom fakt pozor, aby sedeli zalomenia, proporcie, rohy, aby bol proste tvar krabičky dokonalý. A to malo aký tvar, prepač, trojuholníkový, alebo to je z torty taký vykrojený kus trojuholník, ano? Torta je trojuholníková, ale samotná krabička je vždy pekný obdlžník. Aha, okay. Aby to bolo uniformné, aby naozaj krabička sedela na všetky druhy koláčov, lebo tých je nepreberné množstvo. Jasné. No, ako v tranze všetci zákazníci, vrátane mňa, na ňu pozerali a s trpezlivosťou aj pochopením len tak oči prevalovali, ale nikto nahlas neprotestoval. Po tom, čo zložila krabičku, opatrne do nej vložila tartopom, ako by to bol naozaj nejaký krehký e, diamant e, alebo krehký oklad. A ešte raz sa usmiala na zákazníka, vytiahla z pultu farbnú trikoloru francúzska a malý balíček <laughs> ňou previazala. Ja osobne pochybujem, že ten pán chcel niekomu tým balíčkom spraviť osobitnú radosť, ale bontón a láska ku krásnemu proste mm -hmm. francúzsku nepustia. Ja som si následne vypýtal iba dva mandlové kroasanty a pre istotu som hneď povedal, že stačí mi to zabaliť do papierového vrecka, keďže to hodlám i hneď po opustení cukrárne zjesť. A toto je uh, pre Francúzov celkovo typické. Platí, že dobré veci nemôžno uponáhľať. Uh -huh. A tu sme vlastne aj pri takom odporúčaní alebo delikatese číslo 1. Paríž nemôžete opustiť bez toho, aby ste nenavštívili niektorú z cukrární, mm -hmm. ktorých je na rohoch ulíc naozaj neúrekom a nevypítali sa niektorí z domácich zákuskov. Vyzerajú totiž viac než len božský, vábia vás ako sireny vábili Herakla, vyzerajú ako chutia dokonale. A neváhajte si ich nechať zabaliť, ľudia za vami v rade to vydržia a vy si to o to viacej užijete. Ja si spomínam ešte, ako si rozprával o bagetériách, kde každý Francúz si musí ten horúci konček ešte odlomiť. Ja by som urobil presne to isté, ale nie je to troška uponáhlenie potom? Nie, skôr vychutnávajú tú čerstvú bagetu ešte na ulici, skôr ako s ňou prídu domov. Takže naozaj toho správneho francúza spoznáte nielen podľa toho, že si nesie z bageterie bagetku, ale už je roh, konček, chýba. Ja to úplne chápem a normálne si viem vybaviť tú vôňu a tú chuť ešte, kým to je horúce. Keď už sme začali teda o nejakých gastrozážitkoch, poďme ďalej. Začali sme zákuskami, teraz je tu nejaké pečivo, spomenul si croissanty, čo je absolútne typické pre Francúzsko. Čo je ešte podľa teba také, ktoré nemôžeš obísť, keď už si treba v Paríži? Paríž je síce ďaleko od mora, ale veľmi veľa reštaurácií ponúka plody mora. Ja by som plne odporúčal, aby si návštevník doprial v buržoáznej štvrti Montparnasse večeru v reštaurácii La Rotonde. Práve tu oslavoval aj neskôrší francúzsky prezident Emmanuel Macron svoj úspech po svojom prvom kole v prvých prezidentských voľbách. A rád sem chodieva aj s manželkou Brigitte. No a na papierových prestieraniach tu nájdete podpisy pravidelných hostí, ktorými mm -hmm. boli Modigliani, Matisse, Picasso. A francúzsky prezident si práve tu s manželkou veľmi rád objednáva plody mora. A ako aperitív, mix zelených a čiernych provensálskych holí. Ja som myslel, že si objednáva makronky. <laughs> Makronky si potom môžete kúpiť kdekoľvek, takisto v patisérii od vymyslu sveta. Už z diálky je vidieť uh, ich uh, farebné prevedenie. Naozaj veľmi pestré, ako také pastelové malé bobulky alebo gombíky na vás pozerajú z výkladu a vy proste neodoláte a musíte si ich ísť kúpiť. Čo znamená to slovo, ak ty vieš po francúzsky plynule, samozrejme? Makronka je starý názov pre zákusok, ešte skôr ako Emmanuel Macron sa narodil. Takže <laughs> s ním to nemá zájmovce nič spoločné. <laughs> On sa volá zákusok tým pádom? <laughs> nie, nie, nie. Zákusok to je skôr koláč alebo gato, takže to naozaj nemá s Macronom nič spoločné. Ale neochutnať makronky by bolo dnes škoda. Už len, nielen z gurmanského, ale aj takého trošku patriotistického presvedčenia. <laughs> Ideálne v nejakej tri si ich objednať. Presne, ako hovoríš. Pretože si skočil do rečí, kľudne pokračuj. Naozaj by ste nemali odchádzať z Francúzska bez toho, aby ste ochutnali vždy regionálne špeciality jednotlivých oblastí Francúzska. Vy nemôžete predsa odísť, aby ste si nedali Calvados. Vy nemôžete mm -hmm. odísť, aby ste si nedali bretonské galety. Vy nemôžete odísť, aby ste si dali nejaké riedky, To znamená naozaj pašteky od vymyslu sveta, mm -hmm. zo zajaca, z hydiny, z diviaka. Vy nemôžete odísť, aby ste si nedali andujetky, to sú sú niečo ako naše klobásky uh -huh. plnené huspeninou, letým mesom. Takže každá oblasť má svoje špeciality, no a v Paríži sa zlievajú. Uh -huh. V Paríži si môžete vychutnať naozaj ktorúkoľvek z nich. No a ja osobne si neviem predstaviť návštevu Francúzska, alebo teda Paríža, bez toho, aby som si tam dal nejaké kvalitné víno, u mňa červené, ale povedz ty, ako to tam chodí. Keď prídete do francúzskej reštaurácie, tak častokrát sa vás čašník nespýta najskôr, čo budete piť, ale čo budete jesť. Lebo až podľa toho, čo budete jesť, sa rozhodnete, čo budete piť. Uh -huh. Takže samozrejme biele víno k plodom mora, k seafoodu, k rybám uh -huh. a červené, keď máš nejaké ťažšie meso, alebo červené meso. Uh -huh. Takže naozaj je veľmi dôležité, aby si si najskôr vybral jedlo a potom tú plejadu vín, kde uh -huh. sa až zblázniš z toho, <laughs> koľko ich je veľa, Nedávno som s klientami vošiel do obchodu Leclerc, kde mi povedali, Daniel, na nás to padlo, toľko regálov len druhov vína, ktoré v tomto obchode sú, to u nás by na to bol jeden veľký obchod. Takže je ťažké si vo Francúzsku vybrať. A nie len pokiaľ ide o vína, ale aj pokiaľ ide o síry. Charles de Gaulle raz povedal, že nie je možné riadiť krajinu, ktorá vyrába viacej ako 300 druhov syra. Francúzsko je naozaj fascinujúce vo svojej rôznorodosti, pokiaľ ide o špeciality, ktoré produkuje. Francúzsko je krajina slnka a dopestuje sa tam nielen dobré víno, dobré syry, ale samozrejme aj zelenina, hlavne na juhu, v Languedoku a v Provencánsku. No a s nej sa dajú robiť takisto kulinárske zázraky. No, tak gastronómia je samozrejme extrémne bohatá a práve ten záraz, čo si spomínal, Tour de France pre gurmánov je u nás postavený presne na tom ochutnávaní, každý deň, iné miesto, iné zážitky a iná kulinárska špecialita. Dobre, ostaňme ale v Paríži, každý Eiffelovku samozrejme pozná, je to symbol, ktorý nemôže človek nepoznať, si myslím, ale mesto Paríž samozrejme toho ponúka oveľa, oveľa viac. Skús povedať tie najdôležitejšie body, ktoré by návštevník Paríža nemal obísť a možno si potom dáme aj nejaké tajné typy na mieste, kam zase nechodí nikto a ktoré odporúčaš. Tak veľmi rád. Parížom sa totižto môžete prechádzať aj úplne bezcielne, ale vždy ste súčasťou histórie, ktorá vás motivuje, dáva vám energiu chodiť, dáva vám energiu žiť, tvoriť a snívať. Ak napríklad stojíte na rue Descartes, tak tu žil básnik Paul Verlén. Mm -hmm. e, prejdete sa po rue Roland a možno stretnete ducha práve Reného Descartesa, <laughs> ktorý tu žil. Na hrobe Guido Mopasanta na Cintorine na Montparnasse si prečítate veľmi krásne význania mladých študentov, ako ich naučili jeho diela milovať literatúru. Viktorigo opäť dostáva z popola Notre-Dame Parí, Paris, to veľmi dobre viete, mali by už v decembri roku 2024 mm -hmm. otvoriť. Či už ste na Eiffelovke alebo na cintoríne Perla 6, počujete spievať Edith Piaf, čítate ľudskú komédiu od Honoré de Balzac. Mm. Takže je to nádhera, je to kakofónia symbolov, zvukov, spomienok na slávnych umelcov, spisovateľov. V luxemburských záhradách počujete slova Charlesa Bodlera, ktorý ich nazval zeleným rajom detských hlások. Ak ako náštevník tak trochu ignorujete, čím si Paríž prešla do dnešných čias, a hľadáte v meste minulosť, tak máte skvelú príležitosť ju tam nájsť. Uh -huh. Určite viacerí ste videli film Woody Elena, Polnoc Paríži. Vzdal tú poctu brilantnej histórii tohto mesta ústami amerického spisovateľa, ktorého, ak sa nemýlim, stvárnil Owen Wilson. Kto ho vie, či najkrajším, ale určite nádherne fatalistickým spôsobom o Paríži napísal práve Ernst Hemingway vo svojom diele Pohyblivý sviatok. Vyjadril sa slovami, že ak má človek to šťastie, že v minulosti žil v Paríži, potom nech pôjde kamkoľvek v živote, ale Paríž pôjde stále s ním. Mm -hmm. Lebo Paríž hm. je sám o sebe Pohyblivý sviatok. Hm. A ja mu dávam za pravdu. Čiže ďalší typ na dobrú knihu. <laughs> Mimochodom aj Rue Muftart je jedna z najstarších ulic Paríža. O nej som už spomínal vlastne ani nie Paríža, ale Lutécie, lebo tak sa Paríž ešte v prvom storočí v období nadvlády rímskej ríše volal. Uh -huh. V jej bezprostrednej blízkosti bývali spisovatele ako James Joyce, ktorý tu práve dokončil svojho Odyssea, alebo George Orwell, o Ernstovi Hemingwayovi ani nehovoriac. Takže ducha Paríža nájdete na každom rohu, v uh -huh. každej ulici, pod každým mostom. No pri tejto príležitosti môžem dámať do pozornosti náš blog, kde sme tie najdôležitejšie pamiatky aj vypichli. Dáme si ho aj pod tento podcast. Ale možno keby si mal spomenúť také miesta, kde naozaj turistu nestretneš, ale vieš tam násať tú pravú atmosféru Paríža, aké by to boli? Ak by ste v Paríži mali byť iba jeden jediný deň a povedzme, že sa pohybujete iba po vlastných, tak ja by som odporúčal takýto scenár raná káva alebo croissant ešte v luxemburských záhradách, mm -hmm. kde nájdete aj originál Sochy Slobody od Augusta Bartoldyho. Potom taká ležerná príjemná prechádzka po nábreží Sejny až k múzeu Ke Brenly. Ja som bol sám očarený z tohto múzea, ktoré naozaj otvára cestovateľom predstavu o Južnej Amerike oceány, mm -hmm. Austrálii. Naozaj nevynechajte to. Potom obed na Eiffelovej veži v reštaurácii Jules Verne, lebo Eiffelovku nemôžete predstaviť. obísť. Pod vami budete vidieť jednu z ďalších sloch slobody a vlastne tú najväčšiu, ktorá je na ostrove Labuti, na rieke Sejne. Tam sa vlastne točia lode. Potom sa prejdete po moste Bir Hakim, prejdete až do secesnej štvrte 16. parískeho obvodu, No a na záver, chodte po stopách a chuťových pohárikoch Emanuela Macrona a dajte si večeru v La Rotonde. No a potom ešte určite po západe slnka stihnite romantickú plavbu po Sejne. Prípadne, ak sa vám ešte nechce spať, tak druhé kabaretné vystúpenie, či už na Champs-Élysées v Lido, alebo v Crazy Horse. A máte deň, ktorý trvá takmer 24 hodín. Počuli ste rady človeka, ktorý staval aj itinerár nášho zájazdu. Je vidieť, že sa tam vyznáš. Tak ďakujem, ale stále sa len učím. Stále objavujem. Je to ako v tom príbehu, že keď ste v nejakom meste týždeň, máte o ňom chuť napísať knihu. Keď tam žiješ pol roka, zistíš, že nenapíšeš ani článok. A keď tam žiješ 3-4 roky, tak z hrozov zistíš, že tak málo stále o tom meste vieš, že nedokážeš napísať ani blok. Áno. Mňa ešte zaujíma, spomínaš viacero svojho slobody, nakoniec aj tá americká je dar od Francúzov, dokonca v Tokiu je jedna tiež od Francúzov, ale teda v samotnom Paríži hovorí, že ich je niekoľko, bavíme sa o štrajkoch, o nedodržiavaní pravidiel, jedno z hesiel francúzskej revolúcie bolo La Liberté, stále tu rezonuje to slovo sloboda. Majú to Francúzi alebo Parížania nejakým spôsobom v DNA, alebo prečo práve tá sloboda? Sloboda rovnosť bratstvo je vlastne heslo francúzskej revolúcie a je pravdou, že do podvedomia demokratického sveta ho priniesol hlavne Francúz. Bol to Montesky, celým menom Charles de la Prête de Montesky, baron de Secondant. Mm -hmm. Žil v, na prelome 17. a 18. storočia a jeho duch zákonov veľmi ovplyvnil nielen francúzsku revolúciu, ale aj revolúciu na americkom kontinente. Založenie prvých demokracií je jednoznačne spojené s jeho predstavou o trojdelení moci. Čiže parlamentná, výkonná a súdna moc majú byť nezávislé, oddelené a mali by byť predovšetkým nespájané s predstavou moci, ale každá z týchto častí moci má byť samostatná, nespochybniteľná a nezávislá. A predovšetkým Francúzsko je tak rozlahlá a samostatná krajina, nielen pokiaľ ide o ich históriu, kultúrnu rozmanitosť, ale aj prírodné krásy že Francúzi sa cítia slobodní. Uh -huh. Francúzi málo kedy cestujú mimo francúzska na dovolenky, pretože francúzsko im plne stačí. Uh -huh. A tento mylá. pocit, tento esprit je proste cítiť v krajine, je cítiť v ľuďoch a plne im ho všetci závidíme. Uh -huh. No a zavidenia hodnou by sa mohla zdať aj udalosť, ktorou Paríž na seba pritiahol ohľady celého sveta a pozornosť svetových médií a to je letná olympiáda. Je pochopiteľné, že keď sa takáto udalosť koná, tak krajine a mestu prinesie obrovskú prestíž a presne tú mediálnu pozornosť a v neposlednom rade to určite prinesie aj zisky a možno nejaký nový biznis, ale bežný divák si v televízii nedokáže ani len predstaviť, že to môže prinášať aj obrovské problémy a práve tie si ty zažil aj na vlastnej koži. Trošku nám približe, čo taká organizácia olympijských hier vie narobiť s nejakým životom zabehnutým v meste ako je Páriž. Moderné olympijské hry prinášajú zo sebou samozrejme veľké bezpečnostné rizika. Nie je tomu inak ani počas olympijských hier v Paríži. Na bezpečnosť Olympijských hier si Paríž vyhradil 45 tisíc policajtov a 20 tisíc príslušníkov armády. Keď som bol pred v Paríži, tak v podstate nevidel som žiadneho olimpionika, ale policajta alebo vojaka vidíte na každom kroku. Hmm. Paríž sa proste opevnil. Zásahové jednotky nacvičovali boj s útočníkmi a miestni obyvateľia, kde sa dalo pohybovať, len na povolené QR kódy, boli toho veľmi nešťastný a uh -huh. utekali z mesta. Proste potrebujú byť mimo všetkého tohoto chaosu. Dokonca aj minister vnútra Francúzskej republiky, Gérard Darmanin, síce obyvateľov upokojoval, ale dostal už desiatky protestných listov od francúzských spoločností. Mm. Ulice, obchody a reštaurácie lemujú veľké zátarasy a do týchto miest je možné sa dostať len s prideleným QR kódom. Ak chcete navštíviť mesto a vychutnať si jeho pamiatky, tak naozaj netreba si vyberať takúto veľkú udalosť, ako sú Olympijské hry. Na druhej strane Francúzsko musí byť na nohách a byť veľmi hrdé, pretože ešte skôr ako letné olympijské hry začali, už bolo rozhodnuté, že zimné olympijské hry v roku 2030 sa budú opäť konať vo Francúzsku. Mm -hmm. V Alp Maritim, nedaleko Nice. Takže Francúzsko zažíva eufóriu ešte skôr ako letné olympijské hry začali, lebo už vie, že bude organizovať zimné olympijské hry o 6 rokov. To je neuveriteľné cestovateľské rady, tipy, prehliadky miest či kvízy. Každý deň nový blok z pera najcestovanejších Slovákov. Klikne na bubo.sk lomka blok. No a keď hovoríš, že sú tam takéto pouzatvárané zóny, ale to mesto nejakým spôsobom sa aj prispôsobilo tej olimpiade, že sú tam nejaké veľkoplošné obrazovky alebo niečo, čo má tým obyvateľom aj priniesť nejakú radosť tej olimpiády? Po digitálnej stránke alebo po multimediálnej stránke je to výborne nastavené. Naozaj aj otvárací ceremoniál, ktorý sa odohráva na rieke Séne, je famózny nástup. Je to proste zážitok, je to krása. Ale bezpečnostné opatrenia, ktoré tomu zodpovedajú a udalosti ktoré sa pred Olympiádou v samotnom Paríži udiali. To všetko sú akoby negatívne stránky toho, ako vnímajú Olympiádu samotní Parížania. Inak celé Francúzsko je na nohách, teší sa, oslavuje a je naozaj famozne pripravené na to, aby Olympiáda bola bombastická, aby bola proste famózna aby si uchovala takú tú spomienku na to, že olympijské hry sú stále hrami radosti a hrami športového zápolenia a nie politických alebo spoločenských súbojov. Ťažko sa už niekedy vrátime, možno historicky, do takej olympiády, ako treba v 94. v Lillehammeri, kde samotní nori po olimpiáde povedali, my by sme už mali asi organizovať každú zimnú olympiádu, lebo je to radosťou. My sme proste nadšení a robí nám to radosť aj spoločnosti. A hlavne ako ekologicky boli nori nastavení. Oni keď rozobrali potom vlastne všetky tieto dedinky olimpijské, a z toho postavili školy, z ano. toho postavili starobince toto už žiadna asi z Olympiát nedokáže. Nie je potom nefér, že zo pár jednotlivcov, ktorým to narušilo pár dní ich pohodlného života, robia, alebo teda, že sa ozývajú, že proti Olympiáde. Keby to boli jednotlivci, ale to sú celé spoločnosti, to sú 10 tisíce, možno 100 tisíce Parížanov, ktorých sa tieto obmedzenia týkajú. Lebo naozaj musíte mať QR kód, aby ste sa dostali do čiernych, šedých alebo červených zón, ale na základe toho, že tam Tríte, že tam máte buď bydlisko, alebo pracujete treba s reštaurácia, ktorá je obklopená eh, týmto plotom a kde sa aj tak nikto nemôže dostať, proste musí zatvoriť, mm -hmm. eh, pretože nikto nebude obedovať v klietke. <grily> Či to sú si aj opatrenia, že to nie je len dostať sa do svojho bydliska alebo do práce? Áno, pre bezpečnosť všetko. A vieme dobre, že Paríž naozaj patrí medzi mestá, ktoré bezpečnostným rizikám sú vystavené veľmi často. A práve preto, tak ako v Paríži, tak tak aj v Londýne, v Madride, v Berlíne tieto opatrenia musia byť oveľa prísnejšie ako v iných mestách. Mm. Každopádne verme, že Olympiáda mestu Paríž a vôbec Francúzsku priniesie z dlhodobého hľadiska viacej pozitív ako tých negatív a problémov a že ostane rezonovať len to dobré. Možno takto na záver zo pár dobrých typov od teba preferuješ let alebo vlastné auto, ako sa do Paríža dostať? pokiaľ bude tá železná rozkročená dáma bdieť nad Parížanmi a nad ich olympijskými hrami, tak bude všetko v poriadku. Pokiaľ ju bude vidieť z lietadla, tak budem určite oveľa radšej do Paríža lietať. Ubytovať sa možno niekde na periférii aj z toho dôvodu, lebo každá štvrť má svoju špecifickú arómu, svoj špecifický charakter a chuť. Ale v každom prípade do Paríža sa rád vráti. V rámci mesta preferuješ pohybovať sa metrom, autobusmi, taxíkmi alebo aj peši, čo je podľa teba najlepšie? Ja som načenec, velolíbr znamená to bicykel, hmm. slobodný bicykel. Môžete si ho požičať v staničkách a pravidlo je, že ak sa pohybujete do 30 minút a vrátite ho v nejakej inej staničke, máte to zadarmo. Hmm, výborne. Ostať 10 minút mimo bicykla, požičiať si po 10 minútach zase z inej staničky a takto môžete prejsť hmm. Paríž veľmi krásnym, veľmi príjemným spôsobom s vetrom vo vlasoch a veľmi elegantným spôsobom bez toho, aby ste sa buď zapotili alebo schádzali stále do podzemia si ho aj vychutnať. Mm -hmm. Infrastruktúra je prispôsobená cyklistom? Čoraz viacej. Práve vodiči majú problémy s tým, že sa s im zúžili cesty. V Paríži sa momentálne na mnohých miestach chodí 30 -tkov. A to len preto, aby väčší priestor mali cyklisti. Takže naozaj opäť je to mesto, ktoré dáva veľkú zelenú ľuďom, ktorí idú na vlastný pohon. A u nás v Bratislave tiež možno takéto tendenciálne stretí sa úplne značením, by som povedal, ale zase ja tvrdím, že čas ukáže. V Paríži tie cyklocesty sú plné? Čoraz plnšie. A aj keď aj tu je veľká kontroverzia medzi vodičmi a cyklistami, ja si osobne myslím, že tá cyklistika v takýchto veľkomestách nakoniec aj tak zvíťazí. Ešte mi tak napadá, ja keď som bol dieťa, bol som v Paríži, vtedy s mamou ešte a videli sme tam veľmi veľa ľudí na skútroch, na motorkách a oni nosili také prší plášte, do ktorých sa zabalili celý aj s tou motorkou. To tam stále funguje? Áno, Samozrejme tie mopedy. A keďže Paríž má dosť často svoj dáž, tak častokrát tam stretnete takto ľudí, ktorí sa chránia pred poveternostnými vplyvmi. A majú také niečo aj na tých bicykloch potom? Áno, sú dokonca bicykle, ktoré majú svoje plexisklo, kde ste plne krytí, plne chránení. Mhm. Takže aj to už je dnes vymoženosť, ktorú si možno v Paríži tiež požičať. Paríž len čaká na to, čo sa už deje vo viacerých európskych veľkomestách. V hlavnom meste Norska v Oslo počuť iba veľmi tichý zvuk elektrických aut. Aut je nesmierne málo. Oveľa viacej sa využíva mestská hromadná doprava a ľudia chápu, že mesto si nechcú zahltiť ani autami, ani inými dopravnými prostriedkami, ktoré by robili hľúk, a produkovali smog. Ľudia radi chodia pešo a radi využívajú bicykle. Paríž na to len čaká, ale postupne sa to mení. Ešte mi napadá taký fenomén modernejšej doby a to sú kolobežky. Tie niektoré mesta chcú zakázať, niekde je to problémom, niekde sa to využíva vo veľkom. Ako to vyzerá s kolobežkami v Paríži? Paríž je tak prehustené mesto, že kolobežky nemajú zelenú na chodníkoch. V žiadnom prípade. Takže musia sa správať ako cyklisti, ale nie je tam ešte ani zďaleka toľko kolobežiek ako týchto bicyklov, ktoré mesto zabezpečilo ešte povedzme pred dvomi desaťročiami a využívajú sa dodnes. Dobre, Dano. Ja ti ďakujem opäť za veľmi putavé rozprávanie. Veľmi dúfam, že sa tu znova uvidíme a že sa porozprávame, ako sme si nedávno aj slúbili, možno o nejakom konkrétnom regióne Francúzska alebo o ďalších zaujímavých krajinách, ktorých si ako diplomat žil, pôsobil a ktoré vieš takto kvetná to opísať. Srdečná vďaka a dobrú chuť. Ďakujem. Maj sa pekne. Ahoj.